Predstavte si bývanie, ktoré si zariadíte podľa vašich predstav a to bez kompromisov. Bývanie, kde každý detail bude presne tak, ako ste si vždy prijali. Vítajte u vás doma. Ak hľadáte trojizbový byt s výmerou cez 90 m2, ktorý si zariadíte presne podľa seba, už nemusíte hľadať ďalej, práve ste ho našli.